Nemáte peniaze na drahý bicykel? Máme pre vás revolučné riešenie. Náš najnovší produkt Sobi 20. Tento bicykel ovplýva perfektnou aerodynamikou vďaka absencii brzdových páčiek prednej aj zadnej brzdy, vďaka čomu má nadštandardne vysokú rýchlosť. Základnou výbavou bicykla je tvrdé sedlo, vďaka ktorému prejdete hociaký terén od trailu až po pumpterku. Absolútnom pohodlí. Ďalej je vybavené pedálovými brzdami, ktorými ubrzdíte hociaký kopec alebo stúpanie. A extra účinnými reflektormi, jeden vpredu a jeden vzadu. Ďalej k základnej výbave bicykla patrí nadrozmerný úložný priestor v podobe nosiča, na ktorom bezproblémovo odveziete menšieho kamaráta. Príplatková výbava obsahuje predný klaxon a vstavanú navigáciu.